Super, za to sa strela taká retro party malá, tak som sa nechal uniesť trošku aj ja. Aha, tak preto to tie ženy tak si oblizujú pery stále, že to majú v kuse tie vlasy. Prosím vás, to čo vám poviem, tak táto choreografia bola znakom toho, že v tanečnom štúdiu naozaj môžete nájsť všeličo možné, správnu techniku, dotknuté špičky, sú tam samozrejme aj hip-hopoví tanečníci a hlavne tam máme krásne baby. Môžete tam nájsť aj nejaké muzikálové hviezdy. Teď kráľovnou som ja. A keď hovorím o tých krásnych babách, tak podľa mňa najkrajšie sú momentálne v top týme, akože. A teraz vám zatancujem takú hip-hopovú choreografiu, ktorá vás určite bude baviť, ktorú spravil Danko Antalk z Pasteliek, tak si to užite. Čauko.